Welcome back. Vítajte späť. Let's start with a word of prayer. Začneme s modlitbou. Dear God, Drahý Bože, thank you for the Sabbath. ďakujeme Ti za sobotu. Thank you that you have given us time to rest, Ďakujeme, že si nám dal čas na odpočinok but also to study your word. a študovať Tvoje slovo. We ask you to be with us at this hour A prosíme ťa, aby si bol teraz s nami and ask you again for wisdom and understanding. a znova ťa žiadame o múdrosť a porozumenie. In Jesus' name, amen. V mene Ježiša, amen. So this second part, I would like to look at the line of the third row. V tejto druhej časti by som sa chcela pozrieť na líniu tretieho beda. And I want to lay it on the structure of Boston, Concord, and Exeter. A chcem to dať na štruktúru Bostonu, Concordu a Exeteru. The fourth waymark is the closed door or the fulfillment of an event. Ten štvrtý milník sú zavreté dvere alebo náplnenie udalosti. In my presentations from last year, Moje prezentácie z minulého roku, I have tried to show a v nich som sa snažila ukázať, that when the first and second row is the literal Ottoman Empire, že kde to prvé a druhé beda, to je doslovná Osmanská ríša, then the third row must be the spiritual Ottoman Empire. tak tretie beda musí byť tá duchovná duchovná spiritual Ottoman Empire. The spiritual Ottoman Empire are not the Taliban or Hamas or Iran. Duchovná Osmanská ríša, a to nie je Taliban, alebo Hamas, alebo Irán, but it's the so-called Caliphate of the Islamic State. ale je to kalifát islamského štátu. It's a worldwide spiritual movement, Je to celosvetové duchovné hnutie and they are the third row or the resurrection of the Ottoman Empire. a oni sú tretím beda alebo vzkriesením tej Osmanskej ríše. I have explained this in much more details in my 5-part series from March last year. Toto som vysvetľovala tak v detailoch tej 5-miestnej sérii, v tej sérii minulého roku, čo má 5 častí. So the third row begins to prepare through the events in the Middle East. Takže to tretie beda pripravuje na udalosti Stredného východu Between 1840 and 1989. Medzi 1840 až 1989. 1989 is an enormous success for the Mujahideen. 1989 je obrovský úspech pre mujahidinov, because they are able to defeat the Soviet Union, lebo sú schopní poraziť Sovietsky zväz, which was one of the two super world powers at that time. A to bola jedna z tých veľkých superveľmocí v tej dobe. From then, the global jihadism transfers from the Mujahideen to Al-Qaeda. A odtedy ten celosvetový džihadizmus sa presunul od mujahidinov ku Al-Kaide And then to the Islamic State. A k islamskému štátu. In order to understand if the third row will be seen at the Sunday law, na to, aby sme pochopili, že tretie beda budeme vidieť v nedeľnom zákone, we need to lay that history on our structure of Boston, Concord, Exeter. Potrebujeme preložiť tieto dejiny cez štruktúru Bostonu, Concordu a Exeteru. 1989 is Boston. 1989 je Boston. The reform line of the spiritual Ottoman Empire has begun. A začala reformná línia tej duchovnej Osmanskej ríše. After bringing the superpower, the Soviet Union, to crumble, potom ako priviedli vlastne k takému rozsypaniu sa tej superveľmoci Sovietskeho zväzu, the movement felt strong enough to defeat the other superpower, the USA.
To hnutie sa cítilo dosť silné na to, aby porazilo ďalšiu superveľmoc Spojené štáty. Their mission was to raise up the modern Ottoman Empire A ich misia bola pozdvihnúť modernú osmanskú ríšu in order to torment and conquer the modern army of Rome. na to, aby porazili a vlastne mučili tú modernú armádu Ríma. So in 1989, the idea of jihad was empowered. V tom 89. tá myšlienka džihadu bola posilnená. It was the starting point of their mission. A to bol ten začiatočný bod tej misie. In Afghanistan, the international jihadist movement flourished, V Afganistane prekvitalo to medzinárodné džihadistické hnutie and they built up prophecy schools and training camps. a vybudovali prorocké školy a také tábory, kde ich vycvičovali tých ľudí. And this brings them to the next waymark, Concord. A to ich privádza k ďalšiemu milníku Concordu. 1991 is the increase of knowledge, V 91. je rast poznania, because they understand their main mission. lebo rozumejú tomu svojmu hlavnému poslaniu. It is to fight against the USA. A to je bojovať proti Spojeným štátom. In that year, Osama bin Laden comes to Afghanistan, V tom roku Usama bin Laden prišiel do Afganistanu and he starts Al-Qaeda. a začal Al-Kaidu. In 1993 V 93. was the first attack on the World Trade Center in New York. bol prvý útok na New York v tom obchodnom centre. They wanted to use a larger quantity of explosives Chceli použiť také väčšie množstvo výbušnín, to bring down the North Tower and cause it to collapse onto the South Tower. a chceli vlastne spôsobiť zrútenie tej severnej veže, tak aby spadla na tú južnú. So it was a first attempt to bring both towers of the World Trade Center to fall. To bol prvý pokus o vlastne zrútenie tohoto obchodného centra. But it did not happen because they had not enough explosives. Ale nestalo sa to, lebo nemali dosť tých výbušnín, nepoužili dosť. The next waymark is 96, Exeter. Ďalší milník je 1996 Exeter. Exeter is a formalization or a prophecy for the upcoming event. Exeter je formovanie alebo proroctvo o tom prichádzajúcom milníku ďalšom udalosti. In that year, bin Laden came again to Afghanistan. A v tom roku Usama bin Laden prišiel znova do Afganistanu and he issued the founding manifesto of Al-Qaeda. A vydal vlastne taký zakladajúci manifest Al-Kaidy, where he officially declared the war on the USA. Kde oficiálne vyhlásil vojnu Spojeným štátom. So he formulated his message. On sformoval svoje posolstvo. You can find this declaration on this website, 911memorial.org. Túto deklaráciu nájdete na stránke 911memorial.org. In 1998, 1998 he repeated the message opakoval toto posolstvo and issued another law a vydal ďalší zákon, which said, kill the Americans and their allies. Ktorý hovoril zabite Američanov a ich spojencov. It was a swelling of the message. To bol rast toho posolstva. You can read this from 98 also on this website. Tuto na tejto stránke sa to tiež píše o tom 98. roku. To make their message clear, aby toto posolstvo ujasnili, they gave a foretaste in the same year. Dali v tom istom roku takú predchuť. In August 98, they attacked the US embassies. A v auguste 1998 napadli veľvyslanectvo v Spojených štátoch. In Tanzania and Kenya. Tanzánii a Kenii. Where 213 people were killed. Kde zabili 213 ľudí.
The final waymark of 2001 Posledný milník 2001 is the fulfilling of what was predicted in 96. je naplnenie toho, čo predpovedali v tom 96. Bin Laden predicted we will attack the USA. Bin Laden predpovedal, že napadnú Spojené štáty. They showed in 98 that they are able to do it. A v 98. ukázali, že sú schopní to spraviť. And they realized it in 2001 at 9/11. A pri 9/11 si to uvedomili. Not only Osama bin Laden predicted what he will do, Zrealizovali to. A nielen Osama bin Laden predpovedal, že čo urobia, but also the US intelligence service knew it in advance. ale dokonca aj tie bezpečnostné zložky USA to vedeli dopredu. George Bush was warned that bin Laden was planning a big attack in the USA. George Bush dostal varovanie, že bin Laden plánoval veľký útok na Spojené štáty. They had certain details about the plan and they knew it was imminent. Mali určité detaily o tých plánoch a vedeli, že je to blízko. In this article from Foreign Affairs, toto je článok zo zahraničných afér. They write that the CIA director a tam píšu, že ten riaditeľ CIA was warning that Osama bin Laden is planning something big. Varoval, že Osama bin Laden plánuje niečo veľké. His warning was between 97 until 9/11 2001. A to varovanie bolo od 1997 do 2001. So this was the time period of Exeter. To bolo obdobie Exeteru. He testified publicly no fewer than 10 times. On verejne dával svedectvo nie menej ako 10 krát, that Al-Qaeda will do something big. Že Al-Qaida urobí niečo veľké. He had not the slightest doubt Nemal najmenšiu pochybnosť, that Osama bin Laden is planning further attacks against us, he said. Že Osama bin Laden proti ním plánoval ďalšie útoky. The CIA and the FBI may not have uncovered the time CIA a FBI neodhalili ten čas, nor the place or the method of 9/11, ani miesto alebo spôsob toho, čo sa udeje pri 9/11. but nevertheless, the warnings of the CIA director were prophetic. Ale tie varovania toho riaditeľa CIA boli prorocké. It's what this article says. To hovorí ten článok. So the characteristic of Exeter is that it is a prophecy of what is coming next. Takže vlastnosť toho Exeteru je, že je to proroctvo toho, čo prichádza. Now a new dispensation begins in 2001. A 2001 začína nová epocha. And this points to the Sunday law waymark on the line of the 144,000. A to nás odkazuje na milník nedeľného zákona pre 144,000. But it points also to 2014 on the line of the fractals. Ale na vlastne línii toho fraktálu nám to ukazuje na 2014. So at 9/11, the army of Rome was attacked by the third woe. Takže pri 9/11 tá armáda Ríma vlastne dostala útok pod tým tretím beda. And it was the official beginning of the third woe. A to bol oficiálny začiatok tretieho beda. As consequence, the war on terrorism began. Ako následok začala vojna proti terorizmu. On October 7, the USA invaded Afghanistan. A 7. oktobra USA napadlo Afganistan. And on November 9, the Taliban were defeated. A 9. novembra porazili Taliban. But terrorism was not at all defeated. Ale terorizmus nebol porazený vôbec. In 2003, the US invaded Iraq. Spojené štáty napadli Irak.
and overthrew the regime. a zvrhli ten režim. Many soldiers got unemployed, Mnoho tých vojakov bolo nezamestnaných and joined the jihadists. a pridali sa k džihadistom. In 2004 and 2005, V 2004 a 2005 there were big attacks in Spain and the UK. boli v Španielsku a v Anglicku veľké útoky. From 2004 until 8, Od 2004 do 2008 the Islamic State in Iraq is built up. Islamský štát a Irak sa vybudoval. And in that time, they publish important scriptures A publikovali také dôležité dokumenty alebo which písmo, form the future character of the Islamic State. ktorý sformoval budúcu povahu islamského štátu. So I would mark this time period as the increase of knowledge. Takže by som toto zaznačila ako rast poznania. In 2011, Osama bin Laden is killed. V 2011 bol zabitý Usama bin Laden The Syrian civil war begins, a začala sýrska občianska vojna. and jihadism grows extremely. A džihadizmus sa veľmi rozrastol. The Islamic State in Syria rises in these years. Islamský štát v Sýrii v týchto rokoch povstáva. 2012 is Exeter. Pri 2012 je Exeter. For the first time, the Caliphate of the Islamic State in Iraq is proclaimed. Je prvýkrát vyhlásený kalifát v islamskom štáte. This is their formalization. A to je ich formovanie. Jihadism officially transfers from Al-Qaeda to ISIS. A džihadizmus sa oficiálne pretransformoval z Al-Kaidy na ISIS. Al-Qaeda remains, but is not that powerful and not so international as ISIS. Al-Qaida zostala, ale nie je taká mocná a taká medzinárodná ako ISIS. Also, Hillary Clinton wrote in 2012 A Hillary Clintonová napísala v 2012, that she is aware of what will happen next že je si vedomá toho, čo sa stane ďalej. when the USA work together with rebels and jihadists to fight Assad. Kedy USA, when the USA, can you repeat? When the USA, together with rebels and jihadists, fight Assad in Syria. Kedy USA spolu s tými rebelmi budú bojovať proti Asadovi v Syrii. So they knew that it will strengthen the jihadists. Oni vedeli, že to posilní tých džihadistov, but the fight against Assad was more important to them. ale bojovať proti Asadovi bolo pre nich dôležitejšie. In 2012, in 2014, 2014, the global Islamic State was proclaimed. Bol vyhlásený ten globálny islamský štát celosvetový. So in 2012 it was only regional. V 2012 to bolo iba regionálne. Pointing to 2014 when it was global. A ukazovalo to na 2014, kedy to bolo celosvetové. Historians call this the most spectacular event of international jihadism after 9/11. Historici toto nazvali ako najvýnimočnejšia udalosť v rámci džihadizmu od 9/11. In this time period, the Islamic State conquers a lot of territory in Syria. V tomto čase islamský štát získal mnoho teritória v Syrii. And they spread their doctrine worldwide through social media. A skrze sociálne médiá šírili svoju doktrínu celosvetovo. Robert Manny, he's a historian. Robert Manny, to je historik. And he writes that shortly after
I will paraphrase it. The Islamic napísal, State declared that the old caliphate of the Ottoman Empire was now reborn. On napísal, že vlastne ten starý kalifát tej Osmanskej ríše sa teraz znovu zrodil. So he says that after the fall of the Ottoman Empire in 1840, Takže on hovorí, že po páde Osmanskej ríše v 1840, which was fully abolished in 1924, ktoré bolo plne rozpustené až v 1924, this empire is now reborn in the Caliphate of the Islamic State. a táto ríša je teraz ako keby znovu zrodená v tom kalifáte islamského štátu. That means the first and second woe is now reborn as the third woe. Čiže to prvé a druhé beda sa teraz znovu zrodilo pod tretím beda. Now 2014 is a new dispensation 2014 to je nová epocha, that points to 2019. ktorá ukazuje na 2019. Since 2014, the Islamic State lost territory Od 2014. islamský štát stratil teritorium, because the USA and Russia fought against the Islamic State in Syria. pretože Spojené štáty a Rusko bojovali proti islamskému štátu v Sýrii. So it was a decline for them in regards to territory. Takže čo sa týka teritoria, to bol pre nich úpadok. But ideologically, it was a further rise. A ideologicky to bol vzrast. They built up a spiritual kingdom. Vybudovali duchovné kráľovstvo. 2016 is the increase of knowledge. 2016 je rast poznania. They published in their official magazine Oni spublikovali v tom oficiálnom časopise a declaration where they said, kill any disbeliever. vyhlásenie, kde hovoria zabite každého nevercu. This is a call to worldwide jihad. To bolo povolanie na celosvetový džihad. 2018 is Exeter. 2018 je Exeter. We should see what will happen in 2019. A mali by sme už vidieť, čo sa stane v 2019. 2018 was the prediction for Rafia, 2018 to bola predpoveď na Rafiu, which is the fight between the king of the south and king of the north čo je bitka medzi kráľom severu a kráľom juhu over spheres of influence. nad sférami vplyvu. In 2018, Trump announces the troop withdrawal from Syria. A v 2018 Trump oznamuje, že stiahne jednotky zo Sýrie. But he was warned that this is a bad idea. A varovali ho, že toto je zlý nápad. He was warned that this will strengthen ISIS and Russia. Varovali ho, že toto posilní ISIS aj Rusko. There are articles about this. Sú o tom rôzne články. For example, Senator Lindsey Graham said it is a huge mistake. Senátor Lindsey Graham povedal, že toto je obrovská chyba. Because ISIS was not defeated. Pretože ISIS nebol porazený. Also in this Vox article, they say that is a big mistake. Tiež to píšu aj v tomto článku Vox, že to je obrovská chyba. And that the mission to fight ISIS was not yet over. A že to poslanie bojovať proti ISIS ešte neskončilo. This article says it is a disaster in the making. A tam sa píše, že toto je katastrofa v tom, čo sa urobilo. The biggest winners in this are ISIS and Iran. Najväčší víťazi v tomto sú ISIS a Irán. So it was a prophecy that at the Waymark of 2019, takže bolo to proroctvo, ktoré pri milníku 2019 the troop withdrawal from Syria to stiahnutie tých jednotiek zo Sýrie will mean a victory for ISIS and also Russia.
bude znamenať víťazstvo pre ISIS a tiež Rusko. So Trump announced it in 2018, he was warned, and in 2019 it was realized. Takže v 2018 to Trump ohlásil, bol varovaný a v 2019 to zrealizoval. In 2019 a new dispensation begins. V 2019 začína nová epocha. So the withdrawal from Syria brings jihadism to rise again and to motivate them. Takže to, že stiahli tie jednotky zo Sýrie, priviedlo džihadistov, proste ich to motivovalo a priviedlo ich to k rastu. Because they can say now, lebo môžu teraz povedať, we are able to drive our enemy out of our country. Dokážeme nášho nepriateľa vyhnať z našej krajiny. This was the same as they did in Afghanistan in 1989. Toto isté urobili v Afganistane v 1989. They were able to drive the Soviet Union out of their country. Dokázali vyhnať Sovietsky zväz z ich krajiny. 2020 is Concord. 2020 je Concord. The increase of knowledge. To je rast poznania. Trump announces the withdrawal from Afghanistan. A Trump ohlasuje stiahnutie z Afganistanu. But also here he gets warnings. Ale tiež dostal varovania. That ISIS-K, which is the affiliated group of ISIS in Afghanistan, will rise. Že ISIS-K, ktorá vlastne je ukotvená v Afganistane, povstane. So this message of the troop withdrawal from Afghanistan gives hope to ISIS-K. Takže toto oznámenie toho, že sa stiahnu z Afganistanu, dalo nádej tomu ISIS-K. 2021 is Exeter, the formalization. 2021 je Exeter, formovanie. The US troops were withdrawn from Afghanistan from May until August. Tie jednotky Spojených štátov sa stiahli z Afganistanu v auguste. And as a result, the Taliban took Kabul on August 15. Ako následok 15. augusta Taliban sa zmocnil Kabulu. Thousands of ISIS fighters were freed from prisons. A tisíce tých ISIS bojovníkov bolo oslobodených z väzenia. This was a very important waymark for them. To bol pre nich veľmi dôležitý milník. Because ISIS-K was strengthened enormously. Lebo ten ISIS-K bol veľmi posilnený. And they are the threat to the army of Rome. A oni sú hrozbou pre armádu Ríma. In this article we can read that thousands of prisoners were released in Afghanistan. A my tu môžeme čítať, že tisíce tých väzňov bolo prepustených v Afganistane. And this was very important for them to rise up again. A toto bolo pre nich veľmi dôležité na to, aby znovu povstali. So Exeter is announcing the coming waymark. Takže Exeter nám oznamuje ten prichádzajúci milník. Which is also in 2021. To je tiež v 2021. After the US went out of Afghanistan and after the Taliban took Kabul, potom ako USA odišiel z Afganistanu a Taliban sa zmocnil Kabulu, ISIS-K immediately attacked the army of Rome. ISIS-K okamžite napadlo armádu Ríma. On August 26, ISIS-K attacked the US military. A 26. augusta ISIS-K napadlo US military, you mean like the base, soldiers, the military base? US soldiers. Tých vojakov amerických. They killed 13 soldiers at the Kabul airport. A zabili 13 vojakov na letisku v Kabule. And many civilians. A mnohých občanov. It was a clear fulfillment of what was predicted. To bolo jasné naplnenie toho, čo predpovedali. The Washington Post writes,
Washington Post píše, that terrorism analysts warned that ISIS-K would turn the Biden administration's exit into a bloody spectacle. Taký nejaký analyzátor, sorry, I got lost in the sentence. Who gave the warning? I can paraphrase it as the first sentence here. I can paraphrase it. So terrorism analysts. So I can just read it. So takže ten, kto robí také analýzy teroristické, varoval, že islamský štát, ktorý je prepojený s tými militantmi v Afganistane, sa bude snažiť prevrátiť tento exit, ktorý robila Bidenová administratíva, na krvavé divadlo. And then on Thursday in Kabul, those predictions were realized. A vo štvrtok v Kabule sa tieto predpovede naplnili. So again, Exeter is a prediction of what will happen next. Takže Exeter je predpoveď toho, čo sa stane ďalej. So they knew that there will be an attack imminently. Oni vedeli, že bude tam okamžitý útok. So in this dispensation, takže v tejto epoche, all precautions are done for ISIS to rise again to power. Sa spravili všetky také ako keby veci, ktoré boli potrebné predtým na to, aby ISIS zrástol na moci. And finally, there was the fulfillment of the predicted event. A nakoniec tu bolo naplnenie tej predpovedanej udalosti. A deadly attack against the army of Rome. A to bol smrteľný útok proti armádam Ríma. Now 2021 is the dispensation to the Sunday law. 2021 to je epocha idúca k nedeľnému zákonu. The crisis of the Islamic State was over. Tá kríza toho islamského štátu už prešla. And it's a new dispensation. Je to nová epocha. 2022, I would suggest, is Concord. 2022 by som povedala, že je Concord. I would mark the Vespers of Elder Tess as our increase of knowledge for us, for our movement. Náš rast poznania je Vesper staršej Tess. And in the story of ISIS, a v príbehu ISIS, in that year we saw an attack of ISIS-K against the Russian embassy. A tedy sme videli útok ISIS-K na ruskú ambasádu. In Afghanistan. V Afganistane. And they show clear ambitions to attack the West. A ukazujú jasné ambície napadnúť Západ. In the same year, there is another prison breakout. A v ďalšom roku bol zase také uvoľnenie z tej väznice. In Syria, where many ISIS fighters were freed. V Sýrii, kde mnoho tých ISIS bojovníkov bolo oslobodených. Another important event is October 7, 2023. Ďalšia dôležitá udalosť je 7. október 2023. When the Hamas attacked Israel. Keď Hamas napadol Izrael. And then the war in Gaza began. A začala vojna v Gáze. I think this was a very important event in the further development. Toto bol veľmi dôležitá udalosť v tom ďalšom vývoji. Because as this article says, tak ako hovorí tento článok, ISIS sought to exploit the situation in Gaza. Sorry. ISIS tried to exploit the situation in Gaza. Keď sa ISIS snažil, what is exploit? To make use of it. Snažil sa využiť tú situáciu v Gáze. Within days of the October 7 attacks by Hamas. V priebehu pár dní, keď Hamas zaútočil 7. oktobra. So all what happened on that day and afterwards. Takže to, čo sa stalo v ten deň a potom, further strengthened ISIS. Posilnilo ISIS. It was another turning point for them. To bol pre nich ďalší bod obratu.
Now we come to Exeter, which I would say is 2024. Keď prídeme k Exeteru, čo ja hovorím, že je 2024, and in this year, they do another formalization of their message. Oni robia formovanie toho posolstva. Because they issue another declaration of war. Pretože vydávajú ďalšie vyhlásenie vojny. The ISIS spokesman called. Ten hovorca ISIS zavolal. That Muslims should hunt the prey. Na moslimov, že by mali naháňať tú svoju obeť. So they should go against the Jews, Christians and their allies. Mali by ísť proti Židom, kresťanom a ich spojencom. In America, Europe and the world. Amerike, Európe a vo svete. So it is another declaration of war. To je ďalšie vyhlásenie vojny. It's the same declaration of war as in 1996. To je rovnaké vyhlásenie vojny ako v 1996. When Osama bin Laden formulated his message. Keď Usama bin Laden sformuloval svoje posolstvo. Where he was declaring officially war against the USA and the world. Kde oficiálne vyhlásil vojnu proti Spojeným štátom a svetu. On March 22nd, 2024. 22. marca 2024. ISIS-K attacked Russia. ISIS-K napadol Rusko. It was a big orchestrated attack. Bol to veľký útok, On a concert hall near Moscow. Na koncertnú sálu v Moskve. Where 145 people were killed. Kde bolo zabitých 145 ľudí. With this attack, ISIS-K showed. S týmto útokom ISIS-K ukázal, that they are able to do big organized attacks. Že sú schopní veľkých organizovaných útokov. On international ground. Na medzinárodnej pôde. So in this year they formulated their message. Takže v tomto roku sformovali svoje posolstvo. And they already showed what they were capable to do. A ukázali, čoho sú schopní. In August 2024. V auguste 2024. There was also an article by Foreign Affairs published. Foreign Affairs publikovali článok. Where they wrote that ISIS-K is among the most concerning. Kde píšu, že ISIS-K je taký najobávanejší. Because of their capabilities and their intention. Kvôli ich schopnostiam a úmyslom. They describe here how they really grew up in the last years. A popisujú, ako naozaj v posledných rokoch vyrástli. And how they were able to reorganize since 2021. A ako boli schopní sa preorganizovať od 2021. And how they became more deadly and more international. A ako sa stali takí smrteľnejší a medzinárodnejší. They say it's a global problem. A hovoria, že je to globálny problém. And yes, here on the bottom, the FBI director, Christopher Wray. A tuto dole ten riaditeľ FBI, Christopher Wray. He said that there is a potential for a coordinated attack. Povedal, že je potenciál na koordinovaný útok. In the USA. A v Spojených štátoch. And it is increasingly concerning. A že sa toho viac a viac obáva. So I think these are clear warnings. Toto sú podľa mňa jasné varovania. That were proclaimed here in 2024. Ktoré boli vyhlásené v 2024. Which I understand to be Exeter.
Ja tomu rozumiem ako Exeter. In this article, A tento článok, they compare the time before 9/11 oni porovnali ten čas spred 9/11 to our time. k nášmu času. The headline says, "We are in the run-up to 9/11." A ten nadpis hovorí, že bežíme k 9/11, sme pred 9/11. The terrorism warning lights are blinking red again. Tie varovné signály terorizmu už blikajú na červeno. So they say, back then the CIA director give his warning. Takže hovoria, že vtedy dal to varovanie riaditeľ CIA. And today the FBI director is sounding similar alarms. A dnes dáva podobné varovania. You can read this article in your own time. I have shared it with Monica. Ja som to poslala Monike, môžete si to potom prečítať. They really say that the global threat which ISIS-K poses Oni hovoria, že tá globálna hrozba, ktorú predstavuje ISIS-K, is very imminent. Je už blízko. For example, here, put simply, the United States face a serious threat of a terrorist attack in the month ahead. Tu sa píše, aby sme to povedali zjednodušene, Spojené štáty čelia vážnej hrozbe teroristického útoku v najbližších mesiacoch. They are able to carry out an operation against the USA or the West in under 6 months. Oni sú schopní vyniesť útoky alebo operáciu proti Spojeným štátom alebo západným záujmom behom 6 mesiacov. So I think this is a very clear warning. Toto je veľmi jasné varovanie. In my opinion, it is Exeter. Toto je podľa môjho názoru Exeter. They say that foiled plots, so terrorist attempts inside the USA. Tie teroristické pokusy v Spojených štátoch should be the ultimate wake-up call. By mali byť absolútnym takým budičkom. When terrorist groups make explicit threats to the United States, keď teroristické skupiny robia takéto explicitné hrozby na Spojené štáty, Washington should listen. Washington by mal počúvať. It is not uncommon for adversaries to say precisely what they are going to do. Pre nepriateľov nie je to nebežné, že by nepovedali presne, že čo idú urobiť. As Bin Laden did before 9/11. Tak ako to aj Bin Laden urobil pre 9/11. I believe that, as I have said, that the Sunday law is in 2025. Ja verím, ako som povedala, že nedeľný zákon je 2025. The shipwreck of the institution was announced and prepared in 2024. To stroskotanie tej inštitúcie bolo ohlásené v 2024. And has come into effect in January 2025. A bolo uskutočnené v januári 2025. It's when the lamb-like beast is speaking like a dragon. To je, keď ten baránok hovorí ako drak. If my logic is correct, ak sa nemýlim v mojej logike, in the year of the Sunday law, the army of Rome will be hit by ISIS. V tom roku nedeľného zákona armáda Spojených štátov, armáda Ríma bude napadnutá ISIS. The FBI director and others said in 2024, v 2024 riaditeľ FBI a ďalší povedali, we are in the time before 9/11. Sme pred 9/11. So I think 2001 is pointing to 2025.
Takže ja si myslím, že 2001 nás odkazuje na 2025. There is a twofold threat. Je to taká dvojitá hrozba. It is lone wolf attacks. What does that mean? Aha, It means yes. Útoky osamelých vlkov, and also orchestrated attacks. ale aj zorganizované útoky. So I have no idea what exactly will happen. Ja neviem, čo sa stane. And I think we will not get any more details. A nedostaneme detaily. Because by definition it will be suddenly and unexpectedly. Pretože to bude nečakané a odrazu podľa definície. And it's not that we should attract any people into the movement because of such prophecy. A my by sme ľudí nemali prilákať do hnutia kvôli takémuto proroctvu. Because our message is equality, of course. Lebo naše posolstvo je rovnosť, to je jasné. But a fulfilling of that external event ale naplnenie tej vonkajšej udalosti serves the purpose to confirm our waymarks and methodology. Slúži tomu, že sa potvrdia naše milníky a metodológia. 2025 began with the following event. 2025 začal s touto udalosťou. During the New Year celebrations, počas oslav Nového roka in New Orleans in USA, New Orleans v Spojených štátoch, a man with an ISIS flag on his pickup muž s tou vlajkou ISIS drove into a crowd. Vošiel autom do davu. He wanted to destroy the New Year celebration of the Crusaders. A chcel zničiť oslavy Nového roka tých It was not the New Year in the Islamic calendar. Nebol to nový rok v islamskom kalendári, but only in the Christian calendar. Ale v kresťanskom kalendári. So it was an attack against the Christians in their view. Takže bol to útok proti kresťanom a ich pohľadom. I think it was no coincidence that the year 2025 began with that attack. To nebola náhoda, že rok 2025 začal s takýmto útokom. They declared their intentions in 2024. Vyhlásili svoje zámery v 2024. And they are beginning to realize it in 2025. A v 2025 to začali realizovať. It's the same what happened between 96 and 2001. To isté sa stalo medzi 96. a 2001. And as I said, the threat is twofold. A ako som povedala, tá niť má dva rozmery. Lone wolf, like this person. Takí osamelí vlci, ako tento. But also big orchestrated attacks. A tiež veľké zorganizované útoky. In this video or in this article from CNN, a tento článok zo CNN, they say that after 2021, hovorí, že po 2021 ISIS was rising, ISIS vzrastal, but it was not yet globally seen so much. Ale nebol globálne až tak viditeľný. They say that 2025 might be the year that changes. Povedali, že 2025 môže byť ten rok, kedy sa to zmení. They say if they can do something, they will do it. A tu sa píše, ak niečo môžu urobiť, urobia to. Because for them it's a global war. Pre nich je to celosvetová vojna. Now we look at the big line now. Keď sa pozrieme teraz na tú veľkú líniu, 2001 is Boston. 2001 je Boston. It's the story of the third woe. To je príbeh tretieho beda. And it begins with 9/11. A začína to z 9/11. This is when jihadist terrorism begins.
Tu začína ten džihadistický terorizmus. And this is when the jihadist movement begins to grow and develop. A tu na to hnutie začína rásť a vyvíjať sa. In 2019, the USA withdrew the troops from Syria. V 2019 Spojené štáty zobrali tie jednotky zo Sýrie. Which was a victory for ISIS and Russia. To bolo víťazstvo pre ISIS a Rusko. In 2021, the US withdrew from Afghanistan. Spojené štáty sa stiahli z Afganistanu. And the Taliban returned. A vrátil sa Taliban. This was another victory over the world superpower USA. To bolo ďalšie víťazstvo nad tou celosvetovou mocou v Spojených štátoch. And the crisis of the Islamic State was over. A tá kríza islamského štátu skončila. This re-energized jihadists around the world. Toto im dalo takú novú energiu tým džihadistom vo svete. And especially ISIS-K manifested that they are able to do deadly attacks. A oni ukázali, že sú schopní robiť smrteľné útoky. And they attacked the army of Rome in Afghanistan, in Kabul. A napadli armádu v Ríme, Afganistane, v Kabule. Now, the year 2025 a rok 2025 began with an attack on US territory. Začal s útokom v teritórii v Spojených štátoch. By an ISIS-inspired man. Človekom, ktorý bol inšpirovaný ISIS. I think we should carefully watch what will happen next. Myslím, že by sme mali veľmi opatrne sledovať, čo ďalej sa stane. Trump gives enough reason for the jihadists to hate the USA. Trump dáva dostatočne veľa dôvodov na to, aby džihadisti nenávideli Spojené štáty. On February 26, he posted a video. 26. februára vypustil také video. Where he posted, the video contains every possible symbology. Ktoré obsahuje každú možnú symboliku. That triggers their moral and traditional values. Ktoré ako keby dráždi tie ich morálne a tradičné hodnoty. It is luxury and licentiousness. Je to luxus a taká neviazanosť. Yeah, it's Trump who is invading Gaza. Je to Trump, ktorý napadá Gázu. He's turning the holy ground of the Muslims. A to sväté územie moslimov into his property. Robí si z toho svoj pozemok. He is together with Netanyahu. A spolu s Netanyahom half naked on the holy ground in Palestine. Je na svätej zemi v Palestíne polonahý. He places his golden statue in Gaza. Zlatú sochu umiestnil do Gázy. And so all of this is pure blasphemy in their eyes. Toto je v ich očiach čisté rúhanie. It's an information warfare. Je to informačná vojna. And this video is a direct attack against them. Toto je priamy útok proti ním. It's the modern crusade that will not remain unanswered. Toto je moderná križiacka výprava, ktorá nezostane nezodpovedaná. So in summary, takže aby som to zhrnula, as I have explained in the first part of my study, ako som vysvetlila v prvej časti mojej štúdie, I believe that the institution got finally shipwrecked in January 2025. Ja verím, že tá inštitúcia úplne stroskotala v januári 2025. That the democracy or the lamb was speaking like a dragon. Že tá demokracia alebo ten baránok hovoril ako drak. And that the election looked as being free and fair, but it was not by definition.
A že tie voľby vyzerali ako slobodné, ale v skutočnosti neboli. With this, they have committed the biggest sin which a democracy can commit. A s týmto spáchali najväčší hriech, ktorý demokracia môže spáchať. All institutions, Všetky inštitúcie, both parties, obe strany, the Congress, Senate, and the Supreme Court, Kongres, Senát a Najvyšší súd, and also the media, a tiež médiá, are guilty of this sin. sú z tohto hriechu vinní. The people have not yet failed. Their test comes later. Ľudia ešte nepadli, to príde neskôr. But the institution has failed. Ale inštitúcie padli. The glorious land is not glorious anymore. A tá krásna zem už nie je krásna. Alebo slávna. In the second part, I have discussed the third woe. A v druhej časti som hovorila o treťom beda. We have seen the repeating pattern of Boston, Concord, Exeter. Videli sme opakujúci sa vzorec Bostonu, Concordu a Exeteru. And we see that 2001 is pointing to the Sunday law. A videli sme, že 2001 nás odkazuje na nedeľný zákon. Also, 2021 is pointing to the Sunday law. A tiež 2021 nás odkazuje na nedeľný zákon. And it points to an event with ISIS at the Sunday law waymark. A ukazuje to na udalosť ISIS pri nedeľnom zákone, where the USA will be hurt. kde Spojené štáty bude im ublížené. So I would like to pray and afterwards we can discuss. Tak pomodlím sa a potom môžeme sa porozprávať o tom. Let's pray. Dear God, Drahý Bože, thank you for helping me to present these things. ďakujem, že mi pomáhaš, aby som tieto veci mohla odprezentovať. I ask you for all of us Prosím ťa za nás všetkých, that we find time to study this, aby sme mali čas si toto preštudovať, that we find answers to our questions, aby sme našli odpovede na naše otázky, and that we understand what you want to teach us. aby sme porozumeli, čo nás chceš naučiť, That our understanding of the Sunday law waymark gets clearer and clearer. aby naše porozumenie milníku nedeľného zákona bolo jasnejšie a jasnejšie. I ask you for blessing for every one of us Prosím ťa za požehnanie nás všetkých, when the new week begins. keď začne nový týždeň. And I thank you again. A znova ti ďakujem. In Jesus' name, amen. Mene Ježiša, amen.